ľudia, ja som Michal. Ja som Alex. A ja som Miska. Dobre, ideme natáčať FIFU. Dúfam, že sa potešíte, lebo my chceme hrať FIFU. Máme tu veľmi profesionálnych hráčov FIFI, potom si nevšimáte rating Haalanda. Ale všimáte. Hej, prečo tam má Haaland 99? A prečo je 99? Prečo má Kem? Prečo Ty podvodník! Prečo je hrotový útočník Ony? Ederson aj v bráne. A preto... No dobre, to je. Dobre, ideme pokračovať ďalej, dobre? Takže nevypínajte video, prosím. Prosím vás, prosím. Inak vás zabijem doma. A prosím, ty už to... Prídem vás vystrašiť. A prosím, ty už hraj. Dobre. Prečo máš Lunina v bráne? Lebo Kortás tam není, ty lodi. Pretože chcem. To čo je za grafiku? Čo to si ty grafika? To není FIFA grafika. To je iná grafika. A ako je lepšia alebo zlá? Zlá. Dobrá. Podľa mňa to je iba kvôli Xboxu, alebo kvôli... Kvôli Xboxu, lebo PlayStation má oveľa lepšiu grafiku. Nemá. Verte PlayStation, kúpujte si produkty PlayStation. Prečo tam máš Grealisha? Xbox je lepšia, ako to je. Kúpujte si produkty PlayStation. ľudia, napíšte do... Ľudia, napíšte do komentárov, či je lepší Xbox alebo PlayStation. Píšte PlayStation. Ja už som také šat natočil, že to môže byť úplne jedno, až dobré. Hej, ale radšej typujte PlayStation. To má aj lepšiu grafiku ako toto. Nepovedal by som. A ja by som povedal. Ale vážne sa tu kupujú lepšie priamoky? No, oveľa lepšie ešte v FIFA 23. Jedna. Hej, ale ja mám lepšiu grafiku a to je 23. A čo, ale však to je podľa mňa... Vinius, podľa Simona Krupku. What the hell? Podľa Simona Krupku. Viniuska, nenadávte. What the hell? Nenadávajte, fakt. Takže nenadávka, ale nenadávajte. To je čo do pekla. Ty kokos. Ja už vidím to. Hej, ale prečo má Haaland 99 a k tomu má aj Ederson 99? To si chcem aj ja nastaviť. Pretože chcem. Ja už vidím tie hejty v tých komentároch. Lebo ja vôbec nepodvádzam. To vôbec nepodvádzam. Nie, nepodvádzaš určite. Ja už vidím tie hejty v tých komentároch. Ja už vidím. To čo si ak vykopol ním? Na čo ťa mám v bránke? Ja chcem Kortoáza do bránky. No tak si tam mohol dať kepu. Mohol si tam dať kepu ináč. Ten už tam nehrá možno. Je tam kepa, bol tam kepa. Ja navral. Ty degíš. Navrátil sa. Ty degíš. Prečo je tu Kroos, keď on už končí kariéru? Ukončil, ale neukončil. Ešte neukončil. No však, ale on tu bude. To je aký náhodou to vrto. Ja som si dal Vinicius. Vinius! Hej, počkajte chvíľku. Aj, hej, čakajte. Dobre. Tak chvíľku si musíme počkať, lebo Mišo si asi volá, kde odskočila, asi na záchod. Teda čo? Zatiaľ... nie. Akože nechajte to tak, my vás potom... No, už je tu ďalej. No, už je tu. Čo si to rozprával? Ja si to pozriem. Tak to pozriem. Kamo, to nebolo začalo, to je nejak kamo. To je jak Suzanne. Vôbec nikto tu není pri nás. Sú 2 hodiny ráno, čo to čo... No, čo to? Je to! Ty, koky. Grídičko, prosím, Greedy. Práve teraz sú 2 hodiny ráno, čo točíme. Trocha súskamo to svetlo. To máme lampu. Moc silnú lampu. Ktorá osvetuje úplne všetko okolo nás. Alex. Máme tu roh. Rohový kop. Alex. Rohový kop. Alexis Sanchez. Alex. A Alexis Sanchez dáva rohový kop. Tak dobré, ale nemusíš si komentovať. Nejak to pokakuš, no to je no. Tak aj to čo to je? Jakému Valverdemu, ty debilko? Bellingham! Oh, Bellingham! Bellingham. Pekne ti urobil Bellingham, aj na. Tuj, prátu! Ľudia, fandíte Real Madridu. Biel
Lebo ten porazil Man City. A čo, však to nemusí... UCL-ke. Ľudia, napíšte do komentárov, či je lepšie Xbox alebo Playko a napíšte ešte, Už si to povedala 50 razy, penálta. napíšte A ešte, nech či je... sa Foden... A napíšte, či je lepší Real Madrid alebo Manchester City. Ja som vedel, že Debil! Ja som to kopal do... Nebudem ti si Nenadávaj. kopal som to niekde inde. hej, ale ja som vedel, že to pôjde volať, že tam. Či tam, to bolo divné to slovo, kamo. Je tam. Niekde tam. Tak akože A fakt... čo simuluješ? Ja nesimulujem, to už je polčas, vieš o tom. Jaj. Jaj. Jau. Jaj, tak hráme. Tak ešte... Ľudia, viem, že tu je moc krátky čas, ale... zahrajte si to keď tak doma a nastavte si dlhší čas. OK? No však 5 minút polčas. 3 minúty. Ja mám 15 minút počas. No tak ale to je blbosť, keď to Áno, máš na lebo to je 15 potom minút. nuda, pretože... to je- Hej, ale potom máš viacej času dať gól za prvé a za druhé. Je to nuda. No, ja to mám na 3 minútové. Máš dlhší zápas. A čo keď je to dlhší zápas, potom to je nuda? Alebo aj čo? Vieš čo? Je nuda, keď máš málo, to je debil, kámo, ja som dal power shot. Je to Ja som nuda, dal keď power shot. dávaš power shoty vedela. To je nuda. Však to je Kámo, Simon. ja by som bola dal gól, keby ja mám power shot. Však Simon dáva také power shoty, ty kokos. Kámo, on dáva power shot na 5 cm. To si myslím. On Čo má, je Vinicius? ja si myslím, že on má silnejšiu nahrávku jak power shotu. Vinicius spadol, to si nevšimáte. Aj keď má Vinicius. 98 A Jelítko, zdravite. Jelítko. Aha, Jelítko nedokázal. Jelítko je v základu, vieš pre... Čo si debil? Phil Foden. To no. Pokašľal. On chcel povedať pokašľal. Áno, len on nevie... Kamo! Ja som sa povedala, že aký dlhočík, ty kokos. Len on, Aké je to debil? viete ľudia, Mišo nevie trochu rozprávať, tak on má taký problém s rozprávaním, tak on chcel povedať pokašľal. No a ty máš taký problém s Ríťou, že furt sa nezmyslia. Ty debil. A Belingol ide. Alebo Rodrigo, či čo to je. To je tvoja mamka. To je. Jemu trafil medzi nohy. Áno, nohy. moja mamka hrá najlepšie všetko. Tvoja mamka hra za bielý balet. Áno. Tak ďakuje. Nie, Kodoriči! Vykopni to! Ederson je najhorší bránkar. Stále lepšie ako Munin. No. Píšte do komentárov, že Courtois je lepší ako Ederson. Vykopávaj to! Vykopávaj to! Vykopávaj to mne, aby To som čo dal sú, gól. to čo sú len tí zlaté one? Kamo, to nie je, to je podplatené, kamo, to Nie je to je podmáte. podplatené. Hej, ale to čo je nad hračmi taká tá žltá ona? Že majú buď žltú alebo čo je. Ale nie, voľaký freestyle, alebo jak sa to volá. Ja, no to sú také... A biely balet vyhráva. Tuto sami vidíte, že biely balet je najlepší. To ešte není... Už si Mišo nasral. Nenasral. Prvá bola lopta. A čo keď bola prvá lopta? Že nemáš priamak. A čo keď nemám priamak, je mi to úplne ako hovno. Je to rovno, haha. Jelitko! Kamo, ty si taká svia. Jelitko nič nedokázal. Jelitko! Dobrý Jelitko. Vystredaj Jelitka. Jelitko je na nič. Doku! Ale Doku je ten oný. Doku je 5-star skiller. No hovno. Vážne. Kamavinga. Čože? Kamalinga tam je, víš čo? Kamawing. Poser sa z toho. Nožnice. Snažím. Vlastne. Ty sa to skoro Však to bolo málo domov. A Andriolín vykopáva vlastne. také, čo by som aj ja dal silnejšie. No neviem. Do polovičky ríska by si to určite nevykopal. A čo? No neviem, či by si to ty tak vykopal. Hej, ale natočím. Svia! Však podkopni tú sviu! Ale ináč mám roh, ďakujem ľudia za podporu. Viem, že ma máte rádi. Veľmi ťa Ja mám si prvom videu a ty už to... to je jedno. Že už, Rozhodne som nechcel... že tu už dávam góly a dal som tretí gól. Ja sa nesnažím, vieš o tom. ráno. Tak sa snaž. Ja sa reálne... Rudiger, ešte Rudiger, čo je obránca, dal gól. A ja, čo som obranca, som dal už 9 golov. Jasne. Ja, čo som mladé krídlo, tak som dal už 18 gólov. Tak
lebo, Za jednu sezónu. lebo v hokeju to je ľahké, chápeš? V hokeji tam za prvé je väčší brankár, za druhé je tam menšia bránka. Tak a keď je vo futbale kámo tučný jak svet v bránke, tak to je tiež veľký cez celú Hej, tak ale aj ja som hral proti niektorým členom a tam taký brankár tučný, jak celý vesmír. Však to si ty. Ja som není brankár za prvé, za druhé som lepší ako Tuko. A vyhral som 3-1. Lebo som sa nesnažil teda. Nie, lebo Bielý Balec vždycky vyhrával ľudia. No jasne. Ty poďte si vždycky na Real Madrid. A keď hrá Man City proti Unitedu, tak Unitedu.